Je váš syn doma? Áno, je vo svojej izbe. Poďte ďalej. Ahoj, je Mirko doma? Hore, u seba. Tak to ideme tiež. Trošku sa pohráme. Kde je Miro? Hore. Krásny podvečer. Á, dobrý deň. Toto musí byť malá Andrejka, ty máš ale krásneho zajačika. No poď, ukážem ti jedného živého. V skutočnom živote by ste svoje deti chránili. Prečo ich nechránite aj na internete? www.zodpovedne.sk